Vytlačenie prezentácie pomocou hlavnej ponuky. Kliknem na hlavnú ponuku súbor a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Tlačiť. V dialogovom okne Tlač má možnosť zvoliť v ponuke názvu tlačiarni konkrétnu tlačiareň, na ktorú chcem previesť tlač, ak ich je prenastavený viacej. Ďalej má možnosť definovať rozsah tlače, buď vytlačiť všetky snímky, alebo napríklad len aktuálnu snímku, alebo len konkrétne snímky v určitom rozsahu. Ďalej má možnosť nastaviť, čo chcem tlačiť v prezentácii, buď len snímky, alebo len podklady, alebo poznámky a prehľad. A ďalej má možnosť vytlačiť danú prezentáciu aj vo tieňoch sivej alebo len čierno-bielo, ak nemám farebnú tlačiareň. Ďalej mám možnosť definovať počet kópií, ktoré chcem vytlačiť, a ešte si predtým pozrieť ukážku pred vytlačením. Po dokončení jednotlivých nastavení mám možnosť vytlačiť danú prezentáciu kliknutím na tlačítko OK, ak je pripojená tlačiareň aktívna.